To, že sme všetci rovnaký druh, Homo sapiens, už všetci dávno vieme. Ale prečo potom vyzeráme tak odlišne? Niekto má tmavú pokožku, niekto svetlú. Niekomu sa lesknú modré oči, iný má hnedé. Niektorí majú úzke nosy, iní širšie. A áno, dokonca aj naše prsty na nohách sú rôzne typy. Ako je to možné? A prečo evolúcia niekedy vyzerá, že sa proste len nudila? Poďme sa na to spoločne pozrieť. Koža. Začnime tým najviditeľnejším. Pokožkou. Rozdiel medzi tmavou a svetlou pokožkou má na svedomí melanín, pigment, ktorý funguje ako prírodný opalovací krém. Ľudia, žijúci pri rovníku, kde slnko pečie na plné obrátky, majú tmavšiu pokožku, pretože melanín ich chráni pred UV žiarením. Bez tejto ochrany by hrozilo poškodenie DNA, rakovina kože alebo problémy s plodnosťou. Naopak ľudia bližšie k pólom majú svetlejšiu pokožku. Prečo? Aby cez ňu mohli ľahšie produkovať vitamín D zo slnečného svetla. Zaujímavosťou u pokožky je to, že tieto zmeny sa udiali za relatívne krátky čas. V evolučných mierkach hovoríme o niekoľkých tisícoch rokov. Takže áno, pokožka sa adaptovala veľmi rýchlo. Oči. Ďalšia vec, ktorú si všimnete na ľuďoch, sú ich oči. Tvár očí, napríklad známy azijský očný záhyb, vznikol ako ochrana pred prachom, vetrom a chladom v stepoch alebo tundrách. Farba očí je ešte zaujímavejšia. Všetci predkovia Homo sapiens mali hnedé oči. Až pred zhruba 6-10 tisícmi rokmi došlo k jednej genetickej mutácii, ktorá spôsobila modré oči. Takže každý modrooký človek na svete má spoločného predka. Doslova jeden modrooký detko pre všetkých. Vedeli ste, že modré oči v skutočnosti nemajú žiadny modrý pigment? To, čo vidíme ako modrú, je len odraz svetla. Je to tak trochu optický trik, niečo ako evolučné farebné kontaktné šošovky. Nos a pery. Nos nie je len na to, aby sme obchali do cudzích vecí. Jeho tvar sa vyvíjal podľa prostredia. Úzke a dlhšie nosy sa vyvinuli v chladnejších oblastiach, pretože pomáhajú zohriať a zvlhčiť vzduch predtým, než sa dostane do plúc. Naopak širšie a kratšie nosy nájdeme v teplejších a vlhších oblastiach, kde tento problém neexistoval. Pery sú tiež zaujímavé. Hrubšie pery sú typické pre ľudí z teplejších oblastí. Mohli mať význam pre odvod tepla, ale zároveň fungujú aj ako evolučný signál atraktivity. Proste hrubšie pery, viac wow efekt. Bonusovo sa spoločne pozrieme aj na ďalšie časti tela. Poďme na pár extra zaujímavostí, ktoré veľa ľudí nepozná. Vlasy. Prečo majú niektorí ľudia kučeravé vlasy a iní rovné? Kučeravé vlasy pomáhajú udržiavať hlavu chladnejšiu v horúčavách, pretože sa zdvíhajú od pokožky a lepšie odvádzajú teplo. Rovné vlasy zas naopak lepšie chránia pred stratou tepla v chladnejšom prostredí. Prsty na nohách. Vedel si, že existuje viacero typov chodidiel? Napríklad grécky typ, kde je ukazovák dlhší než palec, alebo egyptský typ, kde sú prsty pekne v rade. Tento rozdiel nemá nejaký zásadný význam, sú to genetické variácie, ale sú tak výrazné, že sa podľa nich dokonca skúmali sochy a obrazy starých civilizácií. Ušný mas. Áno, aj toto je evolučná záležitosť. Ľudia z východnej Ázie majú suchší ušný mas, zatiaľ čo Európania a Afričania väčšinou vlhkejší. Tento rozdiel súvisí s génom, ktorý ovplyvňuje aj potenie. Evolúcia vie byť veľmi špecifická. Takže aj keď vyzeráme odlišne, sme všetci Homo sapiens. Naše rozdiely sú len výsledkom toho, ako sme sa prispôsobovali prostrediu tisíce rokov. V skutočnosti máme viac spoločného, než by sa zdalo. Rozdiely sú len na povrchu, doslova. Takže na budúce, keď pozrieš na svoj nos, pery alebo prsty na nohách, spomen si, je to dar od tvojich predkov. Alebo možno len evolúcia, ktorá si povedala, poďme skúsiť niečo nové, nech je sranda. Ak ťa bavia takéto fakty, nezabudni dať like, odber a kľudne pre algoritmus napíš niečo do komentára. No a vidíme sa znova u ďalšieho videa.